Dobrý deň, dámy a pánové, a máme tu videjko s drakom, ale rovno keď som zapol Brawl Stars, tak je v hre Ultra Legendary Brawlerka Kaze. A tu ju rovno môžeme vidieť, Ultra Legendary Brawlerka Kaze. Kto si kúpi túto FR-ku, má ju rovno na 11, tohto môžeme odmietnúť. A môžeme si aj potom aj možno niekedy tú Kaze kúpiť alebo získať. Takže tešte sa, možno niečo s ňou vyjde. Ale toto bude asi posledné videjko z Katana Kingdom eventu, pretože keď sa rozkliknem tento shop, tak Katana Kingdom shop, tak za deň a 14 hodín to končí. Takže ešte možno jedno videjko vyjde, ale nie som si istý. Takže dávam play a celá táto challenge bude spočívať v tom, že ja si musím nabiť ultry a potom si dať ako keby draka. Tak ja si myslím, že táto challenge bude asi hrať nejakých 10 hier, až kým vyhrám, pretože ja na tú kameru proste neviem hrať, ale musím si faniť. A celá tá challenge bude spočívať vlastne v tom, že ja budem na tom, no musím si nabiť ulty a keď nasadnem na toho draka, tak z neho už nemôžem zosadnúť a to bude fungovať tak, že keď na ňu nasadnem, tak už nemôžem zosadnúť, takže nemôžem zomrieť. Lebo to mi tá vasová pavierka umožňuje, ale teraz mám už zabije bas, takže nevadí. Ale už mám ulti, takže teraz si ju môžem, keď sa respawnem, rovno dať a už nemôžem zomrieť. Pretože potom by sme museli ísť odznova, aj keby sme vyhrali, tak by sa to nepočítalo. Takže ja môžem rovno zapínať ulti a musíme vyhrať. Musíme zabiť tohto boa, ale zase musíme vrať potaz z toho, že nemôžeme zmrieť, takže teraz musíme zdrhať. Ale to bude veľmi ťažké, pretože ten Kenji a Boto sú mega silní, takže ten Cheng Peng je dobrý, on ma tu healuje. Ne, Emberka, nezemieraj. Teraz poďme potom Bolovi, čo je tam hore, teda Kenjim, pardon. A tam je ten Buzz a Bo, kamo to sú všetci. Ale hlavne to má teraz Buzz. Všetko. Kamo, my to možno dáme. A teraz Boto tam pozbiera. A ten Buzz to má, to je zlé. Musíme rýchlo zabiť Boa. Teda, alebo Buzza, to je jedno koho. A proste jedného z nich, aby sme to vyhrali. Poď. Kamo, Buzz je dead, toho zabiješ, Ember. Kamo, yes, Buzz je dead. Kamo, nehovor mi, že on zabije to Ember. Dobre, Jajong ho zabil, teda Emberka, yes, kamo, a ja som zabil Boa, yes, kamo, zráme, toto musíme vyhrať, kamo. Keď to rovno vyhráme, tak toto bude, kamo, mega krátke vidie, kamo, už zdraj, Cheng Peng, zdraj, kamo, ešte, aby som ja nezomrel. Áno, Cheng Peng, heal, yes, vyhrali sme tam Sigma Spray a vyhral som, yes, prvýkrát na videjko, čo hneď vyhrám. Tomu neverím, ale ako ste si mohli všimnúť, tak už máme aj tú načítaciu obrazovku, no. A keďže toto videjko by bolo asi 1-minútové, tak ideme do shopu. Ideme na Kaze. Dáme try v rounded a ideme si ju vyskúšať. Ale ešte predtým, než si pôjdeme Kaze vyskúšať, tak si môžeme ísť otvoriť rovno tento Legendary Start Room. Stal som ho z Ranked Passu, takže môžeme si otvoriť. Čukám na ňu. Typujte do komentárov, čo tam bude a na to čukám 3, 2, 1, teraz. A je tam Hypercharge na M-sku, ktorú možno niekedy využijem, ale možno nie, ale obávam sa, že nie. Tak môžeme si tú Kaze rovno vyskúšať. Tak už to môžeme prepnúť a môžeme si ju rovno vyskúšať. Takže ako prvých môžeme skúsiť zabiť týchto botov, alebo nie, pôjdem najprv na toho veľkého, takže ona tam má také veci, ona sa v podstate dešuje, to je v podstate taký moderný Mortis, by sa dalo povedať. A teraz si môžem prepnúť na ninja formu a tohto botíka zabijem na zo pár hitov a máme ho. Tento ninja je možno aj lepší, až na to, že pomalšie, takže dám si túto. A čo robí vlastne toto kamo? Ono to fakt nerobí nič. Ale mne sa zdá, že v Brawltalku som videl niečo také, že keby sme to mali proti reálnym hráčom, tak by to bolo také, že on by v tom nič nevidel a dávalo mi to poison. Ale teraz hypekou to urobiť tiež úplne to isté. Teraz ninja forma, úplne dash proste dopredu, za sekundu je tam proste. A niečo mal ten bot teraz na sebe, kámo. Skúsime dať hypeku a ísť na ňo rovno. Teraz zase to isté, úplne nič. Teraz môžeme ešte dať hypeku sem, rýchlo z ninja forme. Nie je hypeka, kamo, čo to je. Tak poďme preč a skúsme si toto. Tak
sa to povie, počkať, kým sa respawnú a dáme hypeko a peng a bum, všetkých to zabije. Nice, teraz ešte všetkých môžeme pokilovať, ešte sem dám jednu, to bolo úplne na nič. On to bude aj mimo mapu, len tam a tá tam jedna zostala. Tak dám exit a môžeme ísť ešte vyskúšať ju v, čo ja viem, môžeme padnúť solo si dajme, alebo duo, ale asi tam padne, no tak hot zone to nie je moc dobré, ale tak skúsime si ju v hot zone, aby sme si mohli pozrieť aj ako hrá v normálnej hre. Tak ale proti nám budú samozrejme boti, so mňou je Finks Gas a proti nám je Karl, Pumpka a Jackie. Všetci sa volajú bod 1, bod 2, bod 3, bod 4 a bod 5. Gamon bod 2 vie dávať oné tieto piny, to som ani nevedel. Oni ma hneď zabili, kamo, to sa mi asi nezdá, že sú to boti, ale to musia byť boti. Tak poďme tam rýchlo, dávam sa im ultinu a uvidíme, čo im to urobí. Ale asi hej, nevidia, pretože sa chovajú tak divne. Že sem dáme ešte jednu ultínu. Ale veď, netrebalo som si uvedomil. Ale nie, teraz sem dáme. Bum, a Jackie je mŕtva. Ne, ono ma to zabije. Teraz ešte jedna ulti dáme. Nevadí. Nezabilo to, ale Pumpka ide. Teraz si môžem dať normálnu formu na schvál, aby som si išiel troška dešovať. Inak zistil som si ešte aj to, že keď si prepínaš medzi formami, tak ti to dá heal, takže to sa oplatí. Kámo, tu Jackinu zabijeme. Ne, ono ma ešte zabije. Ne. Nevadí. Dúfam, že Pumpka si tam nedáva heal, kamo, my to prehráme, čo to je, dám asi rýchlo, si možno dávam gadget, aby sme si to rýchlo zabili. Sice je pomalšie, ale mne sa viac páči v ninja forme. Kamo, to Jackie furt teraz sa ani raz netrafila, kamo, Jackie na to blbá. Pretože furt, keď strieľa, tak ti to proste nejde, pretože ťa zabijeme hneď, lebo my sme na diaľku. Takže Jackie má skill issue a zasa zomrie. A Pumpka si tu dal ďalší heal. Ešte Jackinu môžeme killnúť. Ja som ani nevedel, že proti nám je Karol, akože vedel som, ale neprišlo, že ani som ho tu nevidel. A máme tu win! Tak toto by bolo pre toto videjko všetko, dúfam, že sa vám toto videjko páčilo a ak áno, dajte like a odber a majte sa, uvidíme sa u ďalšieho videjka a majte sa, čus!